Máme tu dneska kamarátov Lili a Lola. Takže čo všetko nás... Lolo. A kde nás čo všetko naučí? Takže Lili je dievčatko a Lolo je chlapec. Takže čo nám všetko povedali o zúbkoch? No. Kde máme zúbky? Jasne. Čo všetko máme v ústach ešte? Jazyk. A jazyk. Výborné. Super. Zuby, sliny, ďasno, líčka, pery. Výborné. A sliny. Perfektné, super. Na čo máme zuby? Na hryzanie. Na žúvanie. Na usmievanie. Výborné, super. Na telefonovanie. Na čo máme zubky ešte na rozprávanie? Jasne, paráda. Ako vyzerá celý zub? Na korunu. Výborne, potom ešte. A ešte... Áno, krčok. Takže koruna, kmeň a koreň. Výborne. Sú všetky zubky rovnaké? Nie. Takže aké zubky máme? Stoličky, bočné a predné, aj zadné. Stoličky. Výborne. Ako si máme správne čistiť Takto. zuby? Tak vždy Máme robím to si. presne tak. Takže ako Tak to keby sme robím. čistili zo všetkých Vždy. strán. Vždy. Takže to si nakoniec urobíme. Dobre. Takže pozrieme, čo ešte nás ďalej Lili a Lolo naučili. Takže čo ešte mali pre nás? Dobre, takže máme v ústach ešte aj niečo iné. Čo to je? Zlé bacily a dobré bacily. Výborne. No a čo nám spôsobujú tie zlé? Zlé. Skázy, jasne. Čiže potom, keď sa pokazia zuby, tak čo budeme riešiť? Pôjdeme ku zubárovi alebo ku zubárke. Dobre, a čím sa živia zlé baktérie? Sladkosťami. Výborne. Ale môže to byť aj sladký náplň, nielen sladkosti. Alebo vína, Víno. alebo hroznovka, malinovka, Presne. To čokoláda, im veľmi cukriky, chutí. lízatka. Kde sa ukrývajú zlé baktérie? Medzi zubami, na zubami a ešte na jasne. A v jamkách, ktorékoľvek V jamky, jamkách. stoličkách tam môžu byť. Vieme nájsť zubný povlak, ako sme ho hľadali. Jazykom cez zuby. Aha. A vieme ho aj zafarbiť. Čiže keď sa to zafarbí. Keď dáme takú tabletku. Jasne, tak sa zafarbia. No a potom zase čistíme zubky správnym spôsobom. No a ešte jedno nás naučili. Počkaj, sekundečku. Takže ešte tu máme. Toto, čo nám ukázali. Čiže aké chceme mať zúbky? Pekné. Čiže zdravé alebo pokazané? Zdravé. Takže a prečo si umývame tie zúbky? Aby sme ich nemali špinavé a aby sme nemali kas. Tak si čisto umývame aj ruky. Tak, ale presne tak, že takisto Aj ako riad. keď umývame riad. A čo tam používame pri riade? Špongiu. A takú kefku. Handru nejakú môžeme použiť. A Kefku, super. A s čím si teda čistíme zubky? Čo S používame? kefkou. Áno, s kefkou a ešte používame doma S aj. niťou. Niť, Ako to je mi super. kúpila varovanú. Áno, nič, Zvieratka. super, Nič. môže byť. A zubná pasta by tam ešte mala byť. Takže Ako? aké vlákna majú mať zubky, keď sa čistia najlepšie na tej kefke sú rovné. Výborne, A ako má byť králičia jemná srst. ako za čas rest. Tak, A tvrdá, nemá byť tvrdá jak ješko. Hej, a musíme to robiť s tým, že chytíme tú kefku a navlhčíme ju, lebo ona bude tvrdá ako ješko, keď ju nenamočíme, či to sme močili. No, takže ako vyzerá správna detská kefka, vieme, že má malú hlavičku, veľa jemných vláken. No a nesprávna kefka je taká, že má rozštiepené vlákna. Netreba ju hrdísť, ale nechať ju na čistenie. Takže ako držať kefku, ako držíme kefku, ako čo?
Pero. To je pekné. A zubnej pasty dávame na kefku koľko? Takú malú guličku prášku. Alebo hrášku. Hrášku, tak. Čiže vôňom odháňa kazy zuby a chráni nám zuby, ako nám prilba chráni hlavu. Čiže koľko zubnej pasty sme si povedali ako hrášku. A kedy si čistí zubky? Ráno a večer. Výborné, takže my ešte až koľko čistíme zubky, takže tam nedávame pastu, aby sme si zlepšili techniku. Kto nám pomáha vyčistiť zubky ešte? Mama, učiteľka alebo očo. Tak, Alebo učiteľ. tak, správne. Ako si čistíš zubky, takže to je to, čo máme. Takže poprosím doniesť si kefku a ideme čistiť zúbky.